eur za týždeň, z toho 1% je 5 000 eur, že? A tých 5 000 eur je určených na tieto podiely, to je ako keby fond. A otázka je len tá, koľko vy získate podielov a koľkými podielmi sa zúčastníte vlastne tohto fondu. Ako môžete získať podiely? Veľmi jednoducho. Takým spôsobom, že za daný týždeň registrujete 3 takých ľudí, ktorí sú partneri. To znamená, že ak na tomto príklade vidíme, že tu máte 3 nových partnerov, otázka je len tá, aké balíky alebo aké hodnoty si oni kúpili. A teraz podľa toho sa rozdeľujú podiely. Teraz vám to vysvetlím, dúfam, že vám to bude jasné. Ak najmenší z 3 registrovaných má od 120 bodov balík, tak máte 1 podiel. Keď z týchto 3, hoci ktorý z nich má 120 a väčší, máte 1 podiel. Ak hoci ktorý z týchto 3 má najmenší za 600 bodov, ktorý je zložený firmou, tak máte 3 podiely. A ak všetky 3 sú za 1400 bodov, a takých príkladov tu máme hodne, tak dostávate 5 podielov. Keď sa pozrieme, aké boli podiely v auguste, tak môžeme povedať, že v auguste bol 1 podiel 80 eur. A poďme sa teraz pozrieť na príklad. Príklad znie takto. Tento urobil za 1400, 600 a 600, čiže vlastne boli to celkom dobré vstupy. Dokopy je to 2600 bodov, dostávate 15%, to sme si už vypočítali pred chvíľou, to je 390 eur, ale keďže najmenší z tých 3 bol 600 bodový, tak nemáte 5 podielov, bohužiaľ len 3. A keď 3 ale vynásobíme 80, čo bol príklad podiel alebo hodnota podielu v auguste, tak dostávate ďalších 240 eur a ten týždeň máte 630 eur len z týchto 2 typov príjmov. To znamená, že príjem za sprostredkovanie nových členov a príjem za týždenný sponzorský bónus. Dúfam, že ste tomu veľmi jednoducho porozumeli. Nie je to nič komplikované. Ak by tam bolo príliš veľa čísel, tak mi to prepáčte. Ale v každom prípade len chcem, aby ste porozumeli týmto typom príjmov. Tu je požadovaná aktivita u vás 180 a aspoň 2 priamých by ste mali mať zo 180 eur obratom vo vašej skupine. 4. typ príjmu, ktorý sa vypláca týždenne, a tým pádom bohužiaľ končíme týždenné možnosti zárobku, však máme 4. typ príjmu, to je tzv. Binárny, o tom som hovoril na začiatku. Máte 2 vetvy a to je všetko, čo potrebujete urobiť. Robiť obrad v jednej vetve a robiť obrad v druhej vetve. Otázka je, koľko obratu urobíte v jednej vetve a koľko obratu urobíte v druhej vetve. Organic Mission má vyvinutý systém, ktorý sa nazýva binárny cyklus. A tento binárny cyklus pozostáva z toho, že na jednej strane potrebujete mať 860 eur obratu netto a zároveň na druhej strane potrebujete mať 430 eur obratu netto. To znamená, že keď sa pozriete na tieto 2 čísla, tak vidíte, že to je 2:1. To znamená, na jednej strane potrebujete mať 2, na druhej 1. A to je v každom prípade takto. Aby ste mali jeden cyklus, takzvaný cyklus, ktorý vám vyplatí firma 64,50 eurami, potrebujete mať na jednej strane 860, na druhej 430. Ak by ste na jednej strane mali 1720 a na druhej 860, tak máte tým pádom 2 cykly a dostanete ten týždeň 2x64,50. Od tohoto momentu všetko už je len matematika a ja tu až nie som ani potrebný, lebo si viete veľmi jednoducho vypočítať, koľko potrebujete mať na jednej strane obratu a na druhej strane obratu, aby ste mali napríklad 5 cyklov, alebo 10 cyklov ten daný týždeň, alebo 30 cyklov ten daný týždeň. A koľko máte cyklov, tak toľkokrát sa vám násobí týchto 64,50. OK? Dobre. Ďalšia možnosť je trinárny, o tom som hovoril, a to je absolútna špecialita tejto spoločnosti, keď už máte určitý obrad, a ten sa počíta zhruba okolo 25 000 eur, tak si máte možnosť otvoriť tretiu nohu a už vám nevypláca firma 15% z menšej nohy, ale z tretej dokonca 25%. A keď sa pozriete, zase je to len matematika, tu máte obrad 18 300, 21 300, z toho vám 1650 firma vráti naspäť, to je 8% z celkového obratu okrem prvých 3 príjmov, čo keby ste dali dokopy, tak budete ešte dnes vidieť aj u spolupracovníkov z Maďarska, aj zo Slovenska,
aké obrovské peniaze sa dajú zarobiť. OK. Piatý typ príjmu je už mesačný. Ten sa dostáva každý mesiac, na konci každého mesiaca. Ten sa nazýva mesačný sponzorský bonus. Funguje presne tak ako týždenný bonus a tam potrebujete tiež 3 ľudí za jeden daný mesiac urobiť prednostnými distribútormi, ale za daný mesiac. To znamená, ak je niekto rýchly, urobí 3 za týždne, možno až 6 za týždňov a budete vidieť, že tu boli takí, ktorí urobili 12 za jeden týždeň, alebo 13 za jeden týždeň. Ale keď je niekto rýchly, keď urobí 3 každý týždeň, tak dostane veľmi pekné peniaze. Keď je niekto zaneprázdnený, má zamestnanie alebo má svoje podnikanie, urobí len 3 za jeden mesiac, žiadny problém, dostane za prvé objednávky peniaze a dostane takisto mesačný sponzorský bonus presne takým istým spôsobom ako týždenný. 1% z celosvetového obratu je vložené do fondu. Zoberiem si zase príklad 2 milióny eur za jeden mesiac, 1% je 20 000 eur, toto je fond. A tento fond sa prerozdelí medzi tých ľudí, ktorí majú podiely. Otázka je, koľko budete mať ten mesiac podielov. Môžete mať 1, 3, 5, 8, 10, 20. Koľko dokážete urobiť, toľko môžete mať podielov. V auguste bol jeden podiel, mesačný podiel, 141 eur. To znamená, že ten, kto mal, 5 podielov v danom mesiaci, tak ten zarobil zrejme 705 eur. Len z tohto typu príjmu. No a zoberiem si zase príklad, veľmi jednoduchý. 1400, 1400, 600, to je dokopy 3400 bodov, krát 15%, že z prvých objednávok, to je 510 eur. 3 podiely, lebo jeden sa nepošťastnil a urobil len za 600. To znamená, že máte 3 podiely, 3 krát 141, 423, 933 eur za ten daný mesiac, ale len z týchto 2 typov príjmu. To znamená, že len z príjmu za prvotné objednávky a z mesačného sponzorského bonusu. To znamená, aby vás to nemýlilo, týchto 933 to je len z 2 typov príjmu. Hej. 6. typ príjmu, takisto ešte toľko dodám, že je požadovaná aktivita, u vás 180 eur a u 2 vašich priamych partnerov takisto 180 eur. 6. typ je veľmi zaujímavý, ten ma hrozne zaujal, lebo som dostal minulý mesiac dosť ťažké eurá za tento typ. To je mentorský bonus, takisto je vyplatený mesačne a takisto sa prerozdeľuje 1% z celosvetového obratu, ostaňme pri 2 miliónoch, 1% je 20 000, toto je fond, prerozdelí sa medzi tých, ktorí majú takéto podiely. Čo to znamená? Ak máte takého človeka, ktorý urobí ten daný týždeň alebo mesiac 3, tak už máte nábeh na to, aby ste mali mentorský bonus, ale k tomu, aby ste ho skutočne dostali, potrebujete aj vy urobiť 3 ten daný mesiac. To znamená, že ak vy máte 3 a jeden z hoci ktorých vašich priamých má 3, tak vy máte mentorský bonus. Si predstavte, že je pod vami 10 ľudí a z týchto 10 ľudí príde nejaký nový produkt na trh napríklad a s týmto novým produktom napríklad 3 urobia po 3, tak vy máte 3 mentorské bonusy. V auguste bol jeden podiel, jeden mentorský bonus 159 eur. A keď máte 3 také, keď máte 4, keď máte len jeden, tak to vám hodí na vašej celomesačnej výplate. A takisto tu potrebujete tú istú aktivitu ako v predchádzajúcich prípadoch. Teraz vám ukážem možnosti a ukážem vám ešte predtým, než vám ukážem 7. typ príjmu, ktorý je pre mňa veľmi, veľmi zaujímavý, vám ukážem, akými spôsobmi sa dá vyštartovať. Prvý spôsob je, ako som spomenul, minimálne 120, maximálne vy si môžete zložiť do balíka, čo chcete. Hej. Za tento balík, vlastne v tomto balíku máte 20% zľavy, dostanete jednu obchodnú pozíciu a dostanete podiel z mesačného fondu. To znamená, tu ste si všimli, že ak niekto vyštartuje opatrnejšie, tak nedostáva okamžite z týždenného podielu peniaze. Na to, aby ste z týždenného podielu dostali peniaze, potrebujete mať minimálne stredný balík, ktorý je firmou zložený a ktorý má hodnotu 600 eur netto. Takisto máte 20% zľav na produktoch, máte jednu obchodnú pozíciu a máte podiely z mesačného, ale okamžite už aj z týždenného fondu. To znamená, aby niekto mal aj z týždenného, aj z mesačného
aj z binára, aj z ostatných potrebuje minimálne stredný balík. No a ten, kto si kúpi ten najväčší, to znamená direktorský, tak si kupuje všetky možné výhody, ktoré Organic Vision v tomto kompenzačnom pláne ponúka. Poprvé máte 20% zľav na všetkých produktov, ktoré sa nachádzajú v balíku. Po druhé, dostávate nie jednu, ale dostávate 4 obchodné pozície. Teraz sa vrátim k typom príjmu. Ak sa pamätáte, na 4. typ príjmu, ten bol z toho binára. Viete, z toho binára. No ale veľmi dobre to znie, lebo z toho binára môžete dostať na jednej pozícii minimálne 5 000 eur týždenne. A keď si otvoríte ešte tretiu nohu, tak máte možnosť dostať až 10 000 eur týždenne. A keď máte jednu jedinú pozíciu, tak máte možnosť dostať z binára maximálne 10 000 eur týždenne, čo je v matematickom prepočte 40 000 eur mesačne. Ale keď máte direktorský balík a dostávate 4 pozície, okrem tej jednej dostávate ďalšie 3, jedna a ďalšie 3, OK? Takže 4 pozície, tak počítajme, a skutočne dobre, že sedíte, bo ja keď som to videl, tak napriek tomu, že 20 rokov robím network marketing, tak som si musel povedať, že wow, to je skutočnosť a ešte nie sme na konci. Hej, týždenne na každej pozícii 10 000 eur, to je 40 000 eur týždenne. Samozrejme, krát 4, hej, to je 160 000 eur mesačne. Ja viem, to sú obrovské čísla, ktoré sa nedajú ani predstaviť. V každom prípade tento systém s veľmi malým objemom obratu ten daný mesiac, a ja som ho počítal minule, dokáže vyplatiť 160 000 eur za daný mesiac len z binárneho systému. To je taká garancia príjmov, ak človek pracuje v tomto systéme, ako momentálne nič iné na trhu. Direktorský balík 4 obchodné pozície, okamžitá a trvalá kvalifikácia na post direktora. To znamená, v tom momente, ako si kúpite ten balík, okamžite sa stávate direktorom a nikdy z tej direktorskej pozície nepadnete. To znamená, že máte direktora do konca života, koľko ste len tu v tomto systéme a máte podiely, alebo máte možnosť podielov z týždenného, z mesačného a z mentorského bonusu okamžite od prvej minúty. To znamená, takýmto spôsobom ste vyčerpali všetko a tam na konci vidíte ešte jeden typ príjmu, ktorý je 7. typom príjmu, a to je tzv. Príjem z príjmov vašich direktorov. Ale ten dostanete len vtedy, keď vy ste direktor. A preto je potrebné urobiť ten balík, keď vy ste direktor. A direktorský bónus. Čo to vlastne je? A ako to funguje? Predstavte si, vy ste direktor, lebo ste si kúpili balík, alebo ste sa kvalifikovali na direktorský post. A teraz máte registrovaného človeka, ktorý je direktor. A keď máte 2 takých registrovaných, alebo 3, tak už ste star direktor a budete ich dneska vidieť. Keď máte 4 alebo 5, ste senior direktor. Keď máte 6, 7 alebo 8 registrovaných vedľa seba, tak ste prezident direktor. Ak máte 9, 10 a 11, tak ste Diamond ambasádor. A keď máte 12 až 17, tak ste Blue Diamond. No to sú len tituly. Tituly zatiaľ nič nehovoria. Chcem vám ukázať jeden príklad. Predstavte si, že máte pod sebou direktora, ktorý zarobil za ten daný mesiac 10 000 eur. Hej. Nie 40 000, nie 100 000, nie 160 000, niekedy v budúcnosti, len 10 000. Ak on